Čaute, a sme zase na detskom ihrisku. Majga robí lampu. A sú tu ďalší dvaja, no. Není ich vidieť, je tam tma. bližšie. Majga musí ísť ty bližšie. Ne, ty hoď bližšie. No, dobre. No, dobre, ja idem bližšie. Áno. No, áno. Dobre, ďalej. A tam je ďalší. Taká. No. No, tak a čo? Áno. No a Majga dobre lampuje. Zabudol som si dať vlogy z tých Karlových Varov, ale máme videá, dneska to všetko dostriham. A dáme tam nočnú diskotéku a také blbosti, nejaké fotky, nech je aspoň trochu dlhšie video. No, a to bude všetko, niekto chce byť tiež na video. Jebte na to. No dobre, ideme na to a to asi vypíkam sa. No, hneď tam dám za týmto video, takže čaute. Hejka chlapče. Čau Ivo. Abo. Dobre. Dobre. Som náš DJ. A robím to aj v iných pesničkách. No, dnes sprchovať. Ale niekoľko je hodín. Takto neskoro sa chceš sprchovať do 23:59? No, tak chod sa sprchovať. Čau. No, konečne si tu. Bol som tam celý Ty debil. Hen, celý deň si tam bol. Ja viem, Hen, sorry. koľko je? Celý deň som sa sprchoval. Tu na čo sprchuješ celý deň? Neviem proste. Ja ti hovorím. Ja viem. Čo si tam robil celý deň? Sprchoval som sa. Celý deň míňaš vodu. Tam majú, tak som si špliechal vodu. No. Oblieva hra sa skáče na všetky šampóny som vyskúšal. Ty si debil úplne. Celý deň si tam bol v tej sprche. Ja viem. Každý deň je zo mňa iná žena.